Dobrý deň. Som magistra Viera Škopová, psychologička a pracujem v psychologickej poradni Moira. Zároveň medzi moje pracovné skúsenosti patrí práca ako terénny sociálny pracovník v rámci harm reduction politiky, kde sme poskytovali pomoc ľuďom užívajúcich psychoaktívne látky a ženám, ktoré pracovali v sex biznise. Taktiež medzi moje pracovné skúsenosti patrí práca so ženami a ich deťmi, ktoré zažívali násilie vo vzťahoch. Momentálne pracujem ako psychológ v Centre pre deti a rodiny, kde pracujem so zdravými, ale aj ťažko zdravotne znevýhodnenými deťmi, ktoré si vyžadujú paliatívnu starostlivosť. V rámci svojho pôsobenia v psychologickej poradni Moira pracujem prevažne s pármi, ktoré zažívajú vzťahovú krízu, problémy s komunikáciou. Taktiež mám individuálnych klientov, kde pracujeme na ich sebaistote, na rozvoji sebavedomia. Pracujem taktiež s klientmi, ktorí zažívajú úzkosť, depresie, majú problém vyrovnať sa s ťažkými životnými situáciami. S detskými klientmi pracujem na rozvoji sebavedomia a taktiež sa zameriavame, ako zvládnuť depresie, ťažké životné situácie, neschopnosť začleniť sa do kolektívu, poruchy príjmu potravy a s rôznymi závislostiami, ako napríklad sociálne médiá alebo počítačové hry.